Ale no tak Bohorovský, prosím ťa pekne, vydrž, už sme tu. Nevzdávaj to, Ferry. Zomieram. Čo je, čo sa stalo? To ten pohreb tak zobral? Plinko, to bolo strašné. Prosím vás, dajte ma spopolniť. Rozprášte ma do Turca. Počúvate ma, Fizia, kde máte viceprezidenta? Nie je a ani nebude. Došlo k zmene pohrebu. Nadporučíka Kolára nepochovali tu, ale odviezli ho do krematória. No a my sme to do poslednej chvíle ani len netušili, Miňo, vieš? No, no nič, no tak vám aspoň po jednom nalejem. Áno. No. Minko, tak došli sme tam na ten cintorín, rozumieš ma? Tam bola vykopaná tá jama, tak sme tam stáli, reku, tu ho určite pochovajú, toho nášho nadporučíka, nie? A čo nevidíme? Len prichádzajú sami Rómovia a čím ďalej, tým viac a viac. No tak sme medzi nimi tam tak stáli, vieš, a čakali, kedy prinesú toho nášho nadporučíka Jožka Kolára, no a pokračujte. Ja som zarecitovala básničku, utichla duša Sokola, smutok jak veľká stodola. Áno, ďakujem. A oni sa všetci upokojili a začali plakať. No lenže potom doniesli truhlu a v truhle... No presne tak, doniesli truhlu a v truhle, čo myslíš, kto bol? Ich náčelník, Bajda. Tak, no, tuto Bobrovský vytiahol pištol, vystrelil slávnostnú salvu, no Rómovia normálne pustili tú rakvu, hej, a rozbeli sa na všetky smery a my sme... Ja za to nemôžem, šéfko, ja za to naozaj nemôžem, Miňko, ja za to naozaj nemôžem, Šaňko. Počkajte, Fizli, ale jak sa hovorí prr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 
stal pre 30 ľudí. Samé polovnícke špecialitky, nebičko v papuli. Na čo ja s tým? Čo ja to vyhodím? No len si pekne musíte poobjednávať, pretože ja to predsa nebudem vyhadzovať. A ja. Nech sa ľúbi. Ferinko, tu máš. Ďakujem.